Nové videu. No, dnes videu. Ale to je skvělé. No, tak budeme nové updatey. Juchu, budeme na to poskat. Myslím, že pozvali nové updatey. Jinak co nové jsem si nepozval, lebo jsem to zabudla na to. To je o něm. No, například tohleto. Jako tohto. To jsem slova, kde je. A tu na nové je tu. Já jsem si to nesimul. No ale moc nezloubit kapréky. Dovidej ze Zonglu se toho bylo tajné město, ani to není. Ono by to být jako to nevím. No co jaké by. A mohlo být tady tajné město. Okazím, mě by mohlo být tajné město. Zem si tohleto. Dobře, budeme tady tohleto, na které jdem. No a tohle. Počkat. Dobra, tohle. Počkat, zlejde. Počkat, jenom zlejde. Tak, a. No. Co je to? Co? To je fake. No, počkat. Wow. To je ten, co bylo v tom zabudnutém domě. Okay. Toto je Lil, toto je Lil. No. Dnes, keď sa vám to video bude páčiť, som to reagovala. A keď máte radi Bloodhaven, napíšte do komentáru Bloodhaven. Ako Bloodhaven. Lebo tohle je 800 ľudí a musíte sa takto prihlásiť na môj server. Keď vám ukážem moje meno, mám takto meno, pripojte sa na mňa a vidíte mňa. No jedna postavička okrem mňa takhle. Neviem, na čo mohlo byť, ale to je. Ale vám prosím, mám byť tak, preskočím. A tak. Ako som skrytých miest, sampion. Múka som tak daj. Tam si kolobesko povedať to. No tak. No je to nemiesto, to podám, ne? Podal tohoto. No a tohleto. Si zase simli, ale na čo si sa nesimli? Pojede to a pojede to tu nahole. A tam to mohli vonku, ale keď pôjde ten baterku. Neviem, ako sa nebata, ale toto je dobrá atmosféra. To pôjdete tu. Funguje. No, ale toto som videl. Ako dolík. Je to pôjde, počkat. No, toto. Jo! Som jasná. No, tady tak. A někdo nevidí, počkat, vidí. No. Je to? Nevidím se. Potom. No, nejsem. Také. Tu. Zase se mám probuknout tu. Zase se probuknout tu. Klasický trik. Spacák. Jako, spacákem. To funguje, to někdy mi fungovalo. A to nevíte, ten.
Nie. No. Nie. Okej. Nie. Dobra. Nie. Okej. Jest tak. Algumas takie są salpy bugnut. Fungowało. Nie wiem jak to początku nie funguje, ale to ten mod był dobry, ale dneska to jest zakazane. Ale teraz to jest zakazane, no bo potem kto zakłada to Brookhaven. Właśnie na pewno to miał meno. On ale ale to zakazane miasto. No. I tak, a tak. Funguje, jest. Tylko tak. No co to jest? To miasto. Skąd tam jest to? Jest. Skąd tak, to było dobra. A tak mam. O. Jest, są do start. O. Tego wszystkiego. To po to? Będę. Widzicie? To jest dobra wyla, to posadzka. A ja tu tu. Oni. To jest tu prawa wydaje. A tu to jest dobra wyla. To jest tu. To jest legie, okej. No tak, to poznacie, to są. Trailer click. Co widziałem na YouTube. Na jakieś rzeczy napisać moje wideo. Na mojej Instagram, a tam można się posyłać pioseneczku. Jaką chcecie. No. Tak, ale tady tu nie. Ale tu na mogło być takie tajne miasto. Posłuchajcie. Wy to wiemy, to tajne miasto Danglesa, a Junglesa. To YouTuberów. Możemy do dole komentarzu, a ten kto to postane, dajcie mi lajka, odbel, komentarz, bo zrobię YouTubera. A tak, dneska mam ukazem jeszcze jeden trik. Co byście poznali, ale tak na pewno mam powiedzieć tu. To tak na badanie gotowa, si. Zasem. Rozpognącie. Teraz gadam, tak? Gadam. Sam spacak? No, tak. A tak sobie przepogniemy. No, a potem dacie auto. No mam na Falcorito, alebo to jest właśnie. No, tento tle każdy pozna. Kapelona. No to. A mamy teraz, gdyby są to mogło być easy. Skoczycie tak. Jestem. A, no. Tak byś sobie mogli wyskoczyć po skład. To jak klasycki tak. A, tak. Może sam. Może to. O. Angeltona. Sprawa schodząca klasie. Momenty. Sam to. Ale Tuna je kot. Ten to koło. To jest dobre. Volodek jak zawola. On zakazał to miejsce, a to było tu. W tamtym domie. Jak się pamiętam, do domu roku. Ale tak nie jest. Tak, ale. Ale.
podstate bicykel. Tu, tak. To nefunguje stále. To zase. Ale to bolo... Tak to nefungovalo. Potom. No a oni sú docenci. Keď mi dal toto tu, ona v pase. No. Tak. Nemali prebuknúť. Jasne. Fungovalo. Ale to fungovalo. Pomenil. No. Nebolo. Taxík. A to nebolo. Musíme skúšať. Také tajné miesto. Tu. Tam. A tu. No, ale. Sem. Tu. Ja sem. No a tam som sa prebukol. Minule. Fungovalo, takže no to tekutenie. No tak je zakázaný, ale minule včera mi to jeslo. A dnes je to zakázaný. Včera jeslo a dnes kompletne. Tu na sme boli. Ale tu, keď tu na do obchodu. Tak. A to tá motorka není. A to kde sú? No, skúška. Sem. Kde by mala ísť? Tu a tu. To mala ísť. Toto je easy. Kto nevie toto, klik. Píšeme to dole do komentáru a neviem, prečo vám to nefunguje. Lebo máte dobrý telefón. Len pôjdete tu. Tu a pôjdete sem. Máme čo fungovať. Tu. A tak sa mi to objavuje text. A tento potrebujem. Ja som. Tak. Ostrahom. A keď si pri tých krabicách. To na. Tak. Momentok. Je to. A vidíte sa? Videli ste to? Tak toto bol prvý bunkol. To je. Dám si. To som sa nemyslel. Ale prečo by to bolo ruku? Ja som. Toto keď niekto neviete. Dongo sa vyjde. Ja som narazil. A toto je Lil. No tam. Ja na to prisiel, lebo toto je napríklad to. Co znamená toto? Jak to by dal pán? Poďme tu. To by ste nepoznali niekto. Taká tak by sa nepoznali. Ako by to bolo?
ale tylko bude tu. Ale ja nie vidím. A tu a tu dá. Vidíte, malo by to jedno miesto. Kde bolo? No. Na mojom dost. Na to dost. Money. No. A keď si dám na to? Kde to sa stane? Dám na stav. Tak. Tu. Počujete? Nepočujete nic. Lebo toto je little trik. Tento asi nepoznajú na kúpové. To. Ale. Tu. To vidíte, nechme bude. Ale keď. A tak sem. Tak. Pokaż. Tu a tak. Tuda. Nie, to nie masz. Len. No. Tak. Dobre, keď neviete. Budete tu. Myslím. Kontrola. No. No. Tu. Je to kurva video, ale dostal to. No budeme dneska práve dostať. Dostať. Inak ďalšie vlog. To ďalšie to video. No. Máme na to. Poďme. Ja možno si také vlog hry. Máte niekto hry? Tak to dáme bez nikoho. No. To myslím. Ale toto je lepšia hra z IKEA. Look, have. Ale Little House. A Little Block Heaven. Vidíte?
Typujemy tu A i idziemy tam na Heaven. Dobra, nie? W planie. Tu. Nie, dobra, stop, bo to sobie się nie da. Tego co to jest, to będę dał stop. To jest bardzo za boksy, który... Boksy... No teraz... No. No. Pardon. Na zdrowie. Tak. No. Kurczę. Robi chyba nic. Nic. No, ale to znaczy podałem, to będzie koniec. Masz do tyle. Nie. Ale w tym banku? Tak. Okej. No i da się pan. No tak, a tak? No, w tym to Robloxy to krasne moja. Kiki Brookhaven! Zaraz tam szło. Dobra, to jest. A, król to jest. Tak pojedziecie tu, a potem wyskoczycie. Poczekaj. Okazję to będzie hlasny. Poczekaj, jak to hlasny. No, Robuxy, nie mam Robuxy. Mam dużo Robuxów. No. No. No, to idę. Keď sa vám to video páčilo, nezabudnite like a odber a sus a vidíme sa pondelok. Takže čaute.